Ríši, Ríši. tu poď sem. Zápaľ mu tam. Ríši, tu poď ku mne. Na ocinka. Pozri sem, poď tu. Poď tu do svetla, poď. No poď sem. Poď oci. Pôjdeme von, ale nie v týchto topánkach. Kukni a ocime. Mami, to v nových botáskach sa môže ísť na posteľ. Tak oci, pozri sa, ja ti to poviem takto. Oci, Áno. keď už tie nové topánky mohli byť na posteli, tak už aj ja môžem byť s nimi na posteli. Mami, ale sú mu akurát, sa mi zdá. Áno, veľmi pekné sú, pristanú k očiam. Ríši. Poď pochodiť ešte, poď. Poď pochodiť. Poď tu, poď. Ideme pochodiť, poď. Poď ku mamke. Tam je tu teplejšie, tam je to paničky. Maj pozor. Už ideme, už zoberiem Tu poď do kuchyne, poď. Poď tu viac svetla, poď. No poď. Poďme vonku, poď. Mami už sa mu vyzula. Máme asi všetko, idem ho obliecť, vodičku. No tá, ale skúšaj, musíš skúšať. A predtým si jak obul? Či ty mamka ti obula? Nie, sám si obul. No dobre, môžeme už aj ísť? No, pchaj. Dobre, hotovo. Budeme táta, len by si sa mohol trošku inak obuť, no. Vonku, no poď, maminka ťa oblečie. Pani Bisákovej sme účtovali 30 eur maximálne práve kvôli tomu, že to bolo 3-4 krát dlhšie, než je normálne 20 minútová návšteva. Čiže štandardná Štandardne návšteva sa 20 minút, ale ona sa tam zdržala Ale veľa bolo viacej. to maximálne 30 eur platné ceny. Áno, a vy ste trvali stále na svojej diagnóze. Samozrejme. No, lenže navrchovateľka tvrdí, že pri tom poslednom sedení, čo vás navštívila, tak už ste vedeli, že jej pes odíde a navrhli ste ho utratiť. Prečo? Tam je veľký rozdiel medzi utratením a podaním silného sedatíva. A áno, musím priznať, že v podstate, keď už prišla posledný krát, tak ja som jasne vedel, že nedodržuje moje pokyny, ten bol na tom horšie a horšie. To tam není, to není. Pôjdeme Zuzí na to, poď. Úravy, takže bolo jasné, že ona... To je Zuzí, pozri. Vidíš ju? Vidíš ju tu? V takom štádiu, že mal v podstate... A mami? Nepomohli ste mi. Mami, Malo no? veľmi infikované. Ísť?